Automobilová doprava nepochybne poriadne zaťažuje životné prostredie a ak máme reálne znížiť množstvo emisí škodlivých plynov a prachových častíc, je nevyhnutné zvýšiť podiel vozidiel na alternatívne palivá. Elektromobily sa aj napriek enormnej snahe a podpore presadzujú len veľmi pomaly, hoci o nich počúvame z každej strany. Jednou z alternatív čistejšieho, hospodárneho a účinného riešenia s overenou technológiou i dostatočnou infraštruktúrou je LPG. Čo všetko si však vyžaduje použitie LPG, aká je jeho dostupnosť a hospodárnosť prevádzky, ale aj aké sú výhody či úskalia, sme sa opýtali odborníkov zo spoločnosti Slovnaft, ktorá ponúka po celom Slovensku značkový Eco Plus Autoplyn. Aké technické úpravy musia podstúpiť motory pri prestavbe na LPG? Vozidlo, ktoré chceme prestavať na LPG, nevyžaduje žiadne výrazné zásahy do svojej konštrukcie. Vieme a sme schopní prestavať akýkoľvek súčasný motor s výnimkou niektorých priamostrekových, pre ktoré ešte nie je vyvinuté softvérové riešenie. Dajú sa na LPG prestavať všetky súčasné motory, aj tie s priamým strekovaním? Prestava priamostrekových motorov je malinko finančne náročnejšia z dôvodu nových technológií, ktoré museli a boli nútení výrobcovia LPG zariadení vyvinúť a uviesť do prevádzky. Ich vývoj bol stále veľké peniaze, ktoré sa musia premietnúť do ceny, podobne ako pri iných produktoch z iných odvetví. Je fér, že pri súčasných moderných LPG technológiách stále nemôžu parkovať vozidla na LPG v parkovacích domoch a krytých garážach. Problematika parkovania v podzemných garáži je večne otvorená téma, na ktorú sa živo diskutuje na rôznych fórach. Z nášho pohľadu je to nespravodlivá nevýhoda v neprospech LPG ako takého. Ale aj v tomto sa už niečo hýbe. Ministerstvo hospodárstva navrhuje upraviť požiadavky na technické parametre garáží, ako napríklad vzduchotechnika, protipožiarne zabezpečenie, signalizácia a podobne, vďaka ktorým už nebude problém parkovať v nich aj s autami na LPG. Zmeniť by sa mala aj konkrétna slovenská technická norma pre odstavné a parkovacie plochy cestných vozidiel. Z nej vyplynie minimálny pomer parkovacích miest vyhradených pre automobily na LPG a povinnosť budúcim developerom a stavebníkom zapracovať v projektovej dokumentácii podmienky na parkovanie s takýmito autami. No a vlastníkov už skolaudovaných garáží by mali motivovať príspevky či úľavy na potrebné dodatočné úpravy ich objektov. Aké typy LPG nádrží sa v súčasnosti používajú? Z pohľadu konštrukcie LPG nádrží sa rozlišujú na toroidné, tzv. Diskové v tvare rezervného kolesa alebo nádrže valcové, ktoré sa umiestňujú za posledný rad sedačiek z pravidla. Je to prudko závislé od konštrukcie vozidla a od priestorových požiadaviek na priestor. Ktorý typ nádrže zabezpečí vyšší dojazd na LPG? To platí pri obidvoch rovnako, lebo existuje, ako som vravel, toroidná veľká, toroidná malá, valcová veľká, valcová malá. Čiže oni sa prekrývajú, to je, tých možností je veľa. Všetko je o tom, koľko priestoru nám dovolí vozidlo. Ak nám vozidlo dovolí z hľadiska priestoru použiť veľkú toroidnú nádrž, má rovnaký dojazd ako nádrž valcová. Moderné systémy už prepínajú z benzínu na LPG automaticky alebo vyžadujú obsluhu a pozornosť zo strany vodiča? Obsluha LPG zariadenia je dnes už plne autonómna, nevyžaduje žiadnu náročnú obsluhu ani nejakú inštruktáž. Súčasné moderné systémy sú autonómne, automaticky prepínajú medzi jednotlivými palivami a nie je im potreba venovať pozornosť. Aký vplyv na životnosť motora má spaľovanie LPG? Čo všetko môže spôsobiť nekvalitné LPG? Z pohľadu zabezpečenia dlhodobej životnosti motora a jeho výdrže je dôrazne všetkými výrobcami LPG zariadení doporučované tankovať kvalitu, ktorá výrazne ovplyvňuje životnosť agregátu ako takého. Tankovanie nekvalitného paliva môže mať za následky poškodenia motora, z čoho potom sú odvádzané rôzne mýty a fámy, ktoré sú venované LPGčku. Ako minimalizovať riziko tankovania nekvalitného LPG? Riziko natankovania nekvalitného plynu sa dá eliminovať jednoduchou cestou. Tankovať len na čerpacích staniciach, ktoré tankujú overené kvality, ktoré sú označené dostatočne. A vodiči jazdiaci na LPG majú právo nahliadnúť do tzv. Inšpekčného certifikátu, kde sa dá kvalita plynu jednoznačne overiť. Kto certifikát kvality nemá a nedodáva zákazníkom, ad jedna porušuje zákon, AD2, tam ja netankujem. A koľko takáto prestavba stojí? Závisí to od druhu motora, najmä vstrekovania. Začína sa na sume 1100 eur pre štandardné motory typu MPI. Pre motory s priamým strekovaním je to od 1500 eur vyššie.
Návratnosť investície závisí od použitej techniky, pri tých bežných motoroch s nepriamym strekovaním je to priemerne 20 až 25 tisíc kilometrov. Autoplyn Eco Plus spĺňa všetky kvalitatívne požiadavky technickej normy EN 589. V niektorých parametroch túto dokonca prevyšuje. Jedným z nich je napríklad oktánové číslo, na ktoré je požiadavka 89 oktánov, avšak my garantujeme v celej našej sieti minimálnu hodnotu 92 oktánov. Jednotný pomer, a to cirka 60% propánu a 40% butánov, ktorý meníme iba počas zimy v prospech propánov, aby sme dosiahli dostatočnú odparivosť autoplynu aj počas extrémnejších zimných mesiacov. Technická norma EN 589, ktorá zahŕňa všetky základné požiadavky na kvalitu autoplynu alebo LPG, prešla začiatkom roka 2019 aktualizáciou. Najvýznamnejšou zmenou je zníženie obsahu síry na úroveň pod 30 mg na kilogram. Na túto požiadavku sme reagovali vo výrobnom procese, kde sme extrémnym spôsobom obsah síry znížili a tým došlo ku zníženie environmentálnej záťaže pri spaľovaní LPG. LPG je v súčasnosti najrozšírenejšie alternatívne palivo. Keď sa pozrieme na Európu, podiel LPG vozidiel na celkovom vozidlovom parku je približne 5 až 10 %. Na Slovensku sú to 2 %. Konkrétne, keď hovoríme o kategórii M1, tak 49 tisíc vozidiel v rámci Slovenska jazdí na alternatívne palivo LPG. Čo sa týka registrácie nových vozidiel jazdiacich na LPG, tam sme zaznamenali proti roku 2017 mierny pokles, zatiaľ čo v roku 2017 bolo zaregistrovaných 646 nových vozidiel jazdiacich na LPG, v roku 2018 to bolo 513. Táto klesajúca tendencia je hlavne odrazom toho, že celková tá ponuka vozidiel priamo z výroby je nižšia ako v minulosti, respektíve portfólio vozidiel na LPG poskytovaných priamo od výrobcu sa zužuje. Dôvodom je najmä fokus na elektromobilitu, na jeho podporu a vývoj. V súčasnosti, ak má zákazník záujem o auto na LPG, tak má dve možnosti, buď teda priamo auto na LPG priamo z výroby, teda od predajcu, alebo je možnosť dodatočnej prerábky priamo v autoservise. Priestor na zvýšenie tohto podielu vidíme najmä v podpore alternatívnych palív. V septembri, konkrétne 11. septembra, bol novelizovaný zákon číslo 71 z roku 2013 o dotáciách poskytovaných ministerstvom hospodárstva, kde dotácie sú určené pre elektrické vozidlá, pre elektrické plug-in hybridy, pre auta na pohon CNG, LNG a takisto aj na auta LPG. Platnosť tohto zákona je od 1. novembra 2019, avšak aktuálna výzva v tomto roku je zatiaľ zameraná len na elektrické vozidlá a plug-in hybridy. V budúcom roku sa tešíme, že bude podpora venovaná aj ostatným alternatívnym palivám. V akej výške, žiaľ momentálne ešte to nie je konkretizované, takže musíme si počkať na budúci rok, ale teda veríme, že bude podporené toto palivo, nakoľko je to uvedené aj v zákone. Čo sa týka
vplyvu na ekológiu LPG ako alternatívne palivo sa priaznivo mieša so vzduchom a má takmer dokonalé spaľovanie, čiže nečistoty, ktoré vychádzajú do ovzdušia, sú minimálne. Hovoríme teda hlavne o sadziach prachu a dymových časticiach. Keď sa pozrieme na výsledky World LPG Association, ktorá sa zaoberá takisto testovaním emisí LPG vozidiel v porovnaní s tradičnými palivami, tak pri benzínových motoroch LPG dosahuje o 20% nižšie emisie CO2, 70% nižšie emisie dusíka ako pri naftových motoroch. Preto vidíme v tomto alternatívnom palive potenciál. Vzhľadom na životné prostredie a sme radi, že tento zákon bol prijatý. Uvidíme, aké konkrétne parametre budú vo výzve v budúcom roku.